Ahojte, dnes si spolu pripravíme vynikajúce telacie medailoniky s kremovou mačkou, hráškom a špenátom. Tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou mesa. Medailoniky mierne naklepeme. Medzi tým zapneme panvicu. Osolíme, okoreníme. Na panvicu nalejeme olivový olej. Chvíľu počkáme, kým sa poriadne zohreje. Cesnak nasekáme na plátky. Panvicu z oleju máme rozpalenú. Položíme meso opekať. Biele časti cibulky tiež nasekáme. Meso opekáme do zlatohneda. Počas opekania prihodíme cesnak. Takisto aj biele časti zlahodkové cibulky. Meso obratíme, pridáme čerstvý tymián. Tymián trochu presekneme. Prisypeme hrášok. Zoberieme smotanu, prilejeme na parmicu. A pridáme aj strúhaný parmezán. Premiešame, omáčku ochutnáme. Ak je treba, dosolíme a dokoreníme. Na záver prisypeme mladý špenát, umytý a osúšený. Takisto mierne ochutíme. Korením, soľou. Pokvapkáme olejom. Zľahka premiešame a môžeme začať servírovať. Na tanier najskôr naberieme zeleninu s omáčkou. Na vrch rozložíme meso. Prelejeme omáčkou, posypeme hoblinami parmezánu a zelenou časťou cibulky, ktorú ešte nasekáme. Tak a dnešný recept máme hotový. Ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.